Nie ďalej, doprava. Nie, Piko, praca, prosím, nie. Tak, no. A sem. Máme tu papiež. Sem. Poď, vred nás, poď. Tu nás prav takú vlnu. Čo? Ľad bude mať 8 na 100. No, vráca, Piko. Poď. Už máme video. A sa postav, skús sa postaviť ako raj surferov. Nie, No, skús, tu bližšie. vidíte, čo bude rovnaký. Ale iba bližšie. Teraz sa prebrať na Nie, Piko. Piko! Piko, nie. Poďte bližšie. Neboj sa, dcero. Nie, ale vážne sa prežabie tam Daj sa oné. na chrbát teraz, Piko. Ti to tako žbongoce tam. Choď, Piko. Tam. A daj sa na chrbát. Piko. Ale on teraz, akože keď je na kraji. Daj sa na chrbát, Piko. A čo ako potom? Potom on pôjde senka nohami. A potom dáme iba Ale ruku a... Baka teraz, lebo už je na tebe. Piko, daj sa na obaj, na chrbát sa daj. Daj sa na chrbát. Ty sa teraz tak prepadneš. A nohy dopredu. Nechutne, že... Ale veď sa daj väčšiu váhu, rozlož si váhu, ľahni si. Ty kokos. Počkaj, teraz. Piko, ale ruku daj. Tam nemáš čo Drž kameru. Ponor si nohy. No, choď ťahať. Poď. Jo, to pohoda. No dobre, skočil. Ja by som išiel. Zvyšujeme váhu. Nie, do 300 sa. Do 300 sa. Ale ruky mi odmrzli, chlapče. Modré nohy. Rýchlo, sveter. V pohode, to má dobre. Utri si brucho. To tak má byť. Ďalej máš pozadný. Dobre, stálo to za to. Súpiš. Počeraj si nohy, keď tak ešte. Ja, necítim si vajce.